1000-krát zopakovaná činnosť sa stáva návykom. A to znamená, že potom sa to má stať takým návykom, že ako ty, keď odchádzaš z bytu, zatvoríš dvere, zamkneš, ideš a nerozmýšľaš, už rozmýšľaš úplne nad niečím iným, lebo si to môžeš dovoliť, lebo máš vypestovaný super návyk. A toto ty chceš urobiť u tých detí, aby išli von, aby išli športovať, aby nerozmýšľali nad tým, že musia, ale že automaticky vedia, že to robia. Životosprávy. Rozhovory o zdraví s úsměvem. Přináší Pilulka. Ahojte, poprvýkrát vás vítam v slovenskom štúdiu podcastu Životosprávy a teším sa, že vám môžeme aj vám, slovenským divákom, diváčkam a taktiež aj zákazníkom Pilulky prinášať rozhovory, ktoré vám môžu zmeniť život alebo ho zlepšiť. Takže ak si z každého jedného rozhovoru zoberiete aspoň jednu vec, ktorá vám ten život pomôže zlepšiť, tak sa budeme tešiť. V mojom štúdiu, alebo v našom štúdiu, vítam Maroša Molnára. Vítajte. Ahoj, ďakujem. Ja vás považujem za jedného z Môžeme si dýchať? Dobre, Maroš, tak ja te považujem... Ahoj, teším. Ahoj, čau. Ja ťa považujem za jedného z najznámejších kondičných trénerov na Slovensku a zároveň za jedného z najznámejších, ak nie najznámejšieho bojovníka proti obezite na Slovensku. Tebe sa ako žije s takýmito prívlastkami? Akože v pohodičke, ja to síce tak nevnímam za boj obezite. Možno je tu o mnoho viacej ľudí, čo už bojovali predo mňou alebo bojujú proti obezite, len možno nemali tú šancu sa dostať do telky a tým pádom sa tak nezviditeľnili, ako mne sa to podarilo. Takže preto ja sa tak až nepokladám. Áno. A nepokladám sa ani za nejako, že najúspešnejšieho kondičného trénera. Ale z jedného z najznámejších určite patríš. Asi áno, možno preto, že to robím tak dlho. A aj ťa aj teda vidieť v extrémnych premenách. Ja vidieť v extrémnych premenách. A lebo pokiaľ som nevošiel do extrémnych premien, tak ma poznalo len úzke publikum, hlavne len tí, čo sa venovali športovcom a pritom, nie že by som sa chcel chváliť, ale ja keď som vošiel do extrémnych premien, čo ani podľa mňa ani v Markize nevedeli, ja už som mal za sebou, ja neviem... Janu Šeďovú, 3-krát olympiáda, Páťo Polák, olympiáda v snowboardingu, Šebesta, Gážo, Lucia Ivanová, ktorou som sa nominoval ako hlavný tréner na Atény, olympiádu do Atén, len vďaka rakovine štítnej žľazy tam nešla, čo sa na druhej strane to pomohlo a zachránilo život. To znamená, ja už som mal Višňovský, Šebo a tak ďalej, bratia Rančikovci. Ja už som mal dosť veľa športovcov za sebou a celkú výsledky aj v tenise zo zahraničia s Dominikou Cibulkovou alebo s ďalšími. Takže ja už keď som sa dostal, ja už som akože mal dosť veľa skúseností za sebou, ale som nebol známy medzi ľuďmi, pretože... Ťa poznali samozrejme tí čo potrebovali športovci z tej vysokej ligy. Presne tak. A tým pádom... A ja nie som taký, že teraz budem sa za každú pchať do telky alebo ukazovať sa, že tréner nerobí trénerstvo, alebo možno niektorí robia, ale ja nerobím trénerstvo, alebo nikdy som nešiel za tým zámerom, aby som bol že niekde známy, aby som sa ukazoval niekde. Tvojou úlohou je, aby tí ľudia, ktorých ty trénuješ, sa dostali možno, že na výslne tými svojimi výkonmi, ktorých pomôžeš. Presne tak. A keď si kondičný tréner, tak vždy je niekto hlavný, najmä tom tenisový je hlavný, hokejový, futbalový. Áno. A ty si ten, ktorý síce pomohol tomu športovci dosiahnuť to, ale ty si až tej zadnej línii, ktorý málo kto o tých hovorí, pokiaľ sa neprepracuješ na také miesto, že si fakt, že mega uznávaný kondičný a vtedy už spomínajú aj kondičného. Ale ináč si ten, ktorý robí to pozadie, pripravuje, aby ten niekto iný zožal ten maximálny vrchol. Ty si bol zvyknutý pracovať teda s športovcami, teda naozaj z tých najvyšších líg alebo s vrcholovými športovcami. Aké je to teraz pracovať s ľuďmi, ktorí možno, že nemajú takých vzťah ani k športu a teda musia bojovať niekedy až s morbidnou obezitou? Vieš, je to veľmi podobné. Je to veľmi podobné a je to veľmi milé. Čo som si nemyslel po prvom roku extrémnych premien, hej? Pretože ja som, ako to už sa veľakrát som to povedal, že tým, že som ja nemal vzťah k obezite, vôbec žiadne, lebo som k ňou nikdy neprichádzal do styku a na ulici som sa na to nepozeral, som sa na človeka, že ježiš, ty si tlstý. No jasné. Ja som ho prešiel pohľadom, ale neriešil som ho, pretože nepoznám zázemie, neviem prečo je. Presne tým pádom nemám sa prečo k tomu nejako vyjadrovať alebo opovrhovať tým človekom. Jasné. V podstate ja som sa do extrémnych premien dostal. Ja už som 20 rokov trénoval prioritne vrcholových športovcov. A keď som sa tam dostal, tak možno vtedy človek precitne po prvom roku extrémnych premien, zrazu precitneš do takého, že
že si musíš niekedy vybrať. Že či tak, alebo tak. Lebo nedá sa sedieť na 2 stoličkách. No jasné. A ja som mal dosť veľa športovcov a vedel som, že keby som takto ďalej pokračoval, tak vlastne mi to zobere... proste nedokážem to robiť. No jasné. A veľa nervov a nemám rád nervy. A tým, že ja som sa rozhodol, že teda OK, že možno je najvyšší čas zredukovať športovcov a zminimalizovať ich najviac, ako sa dá a začať sa venovať možno obezite, že je to vec možno, ktorá by ma naplňala ešte viacej. Tak tam asi tie výsledky behom 1 roka je vidieť, že brutálne. Áno, ale vidíš ich preto, že oni drú jak svinia, akože drú brutálne. Ja som videla veľa častí a to človek, keď vidí, že čím všetkým si ten človek prejde a mnoho je tam aj nejakých psychických blokov alebo nejakých rodinných, tak človek naozaj musí dať klobúčik dole. A to vidíš 75 minút, ale v princípe je to ešte niekoľkonásobne ťažšie, ako to ľudia vidia na tých obrazovkách, hej? Že fakt, že to chudnutie je brutálne ťažké a hlavne neuveriteľne musia tí ľudia vydržať, byť motivovaní tých 365 dní. A 365 nie dní... iba na kameru. To je strašné. A potom si človek povie, že je najvyšší čas možno začať odplácať to šťastie, čo sa mne udialo v živote, že to šťastie, že som mal športovcov, že som mal nejaké výsledky so športovcami a proste taký nejako, neviem, tak som si to povedal, že možno teraz je najvyšší čas začať vrácať tie výsledky a to, čo som naštudoval za tých 20 rokov niekde inde a to mi vyšlo, že možno venovať sa tej obezite extrémnych premenách a skúsiť tlačiť a pomáhať znižovať obezitu u detí, že možno to je tá cesta a nechať si len trošku vrcholového športu len kvôli tomu, aby si zostal pri živote v tom smysle, že s dobou a čo sa nové deje a byť v tom, lebo to ťa tiež posúva, hej? A zatiaľ to robím 7. rok a celku sa mi to darí. Teraz v podstate mám len 3 vrcholových športovcov, takže tí sú tak na striedačku. Maťo Vaculík je plochá dráhanie a Angelina Kalinina je teniska top 30 na svete. To znamená, že a ešte takého Víťa, ale ten je 180, 140 na svete. Víťo, 180. Sáčko, hej. Ale že v podstate, že máš 3, ktorí sa tak striedajú a že dokážeš to celku dobre spojiť. Hej. Ako sú na tom Slovenky a Slováci s pohybom? Sme na tom dobre? Štatisticky, toto ti ja neviem povedať, štatisticky ako. Myslím si, že pred koronou to nebolo dobré, lebo viem, že obezita detí výrazne vzrástla za 10 rokov skoro 40%. Ale ja si myslím, že korona pomohla tomu viac, že ľudia sa začali o niečo viacej hýbať. A starať o seba. Pretože prichádzali brutálne množstvo depresií, z toho, že zrazu si veľa ľudí museli byť doma, možno sa stratila robota, stratil sa sociálny kontakt a ľudia boli odkázané v podstate aj dobre na počítač, ale ja to hovorím, že boli odkázaní len na sociálne siete. Na nič iné neboli odkázaní. Čiže on si zapol počítač a hneď od rána bol v počítači a celý deň, hej. A kto to chcel prežiť, musel začať rozmýšľať, že ako sa začať hýbať, aby si niečo urobil pre seba, lebo ináč ťa to celého pochová a prepadneš tomu, že budeš len žrať, pozerať do kompu, sledovať všetko ostatné a chlastať. A do toho asi nie veľmi príjemné pocity úzkosti a depresí z toho, lebo toto keď robíš reálne a nehýbeš sa, nerobíš nič pre seba, tak je to fakt iba asi taká, že rýchla cesta do pekla. Asi áno. A ľudia hlavne, tým, že to strašne dlho trvalo, podľa mňa strácali veľakrát takú nádej a tí, čo strácali robotu alebo tá robota sa proste sa krachovali podniky, tak ľudia strácali robot a zrazu si nemal čo robiť, hej. A tí, čo čo sú, ja hovorím, tí ľudia, takto, človek stráti a dostane sa do nejakej depresie a krízy vtedy, keď nevie, čo so sebou robiť a je odkazaný len na niečo. Keď si človek kreatívny a nerobíš si veci, ťažkú hlavu z vecí, ktorých si aj tak ti nejako nepomôžu, keď si budeš robiť ťažkú hlavu, tak začneš hľadať a nájdeš aj z toho ničoho, nájdeš vykúpenie, aby si mal z toho radosť a posunul sa niekde. Lebo ja si myslím, že každá kríza prinesie zlepšenie v neskôršom meradle. Hej, ja keby som strátil, ja neviem, že my sme nemohli trénovať.
My sme nemohli trénovať, lebo si musel mať zatvorený gym a to ja som musel platiť ešte ako majiteľ, že platíš nájomné, ktoré si platil normálne, nikto ti zľavu nedal. To znamená, že ty si musel rozmýšľať nad prachami, ktoré musíš vygenerovať na to, aby si zaplatil. A potom máš zostať fresh v hlave, keď vieš, že niekoľko tisíc musíš dať každý mesiac za nájomné a teraz ešte hypotéka jednozrejme nemáš robotu, tak hľadaš riešenia, ale to, keď je človek zvyknutý, ja som bol zvyknutý ten, že ja keď som vyrastal a začal trénovať, tak my sme žili vlastne so ženou na internátnej izbe. Mali sme syna a sme zarábali makové A to znamená, že ty si musela vedieť vyžiť z toho, čo máš a rozmýšľať, ako sa posúvať ďalej a zarábať viac a viac, aby si sa z tej internátnej izby 12 metrov štvorcových dostal niekde inde do lepších podmienok. A tým pádom, že keď si, aj nám sa stalo, že tým pádom prišla táto kríza a ty si nerobil z toho, že Doriti, teraz nemám robotu, čo budem robiť? Ale vedel si z toho vykorčulovať, OK, super, čo ideme robiť? No tak budeme trénovať vonku, OK, super. Tým, že ja som začínal, pod mostom La Franconi trénovať s karatistami, so Šebestom, s Gášom, s Danielou Hantuchovou vonku. Čiže si hľadal, že vtedy neboli pomôcky, že ako teraz, že máš milión pomôcok naložený. To znamená, že ty si hľadal, ako využiť ten tréning z nula, urobiť čo najefektívnejší tréning pre športovcov a pomocky si hľadal nejaké gumy, čo všetko, čo bolo a z toho si chcel vyskladať. A keď teraz prišla kríza, tak vlastne ty si nemal z toho vedu, lebo OK, super, s tebou sa idem prechádzať, popri tom dáme cvičenia, ideme tam, urobíme toto, tu je strom, super, máme TRX-ka, teraz napojíme toto, teraz tu som si donesol kettlebellu, schoval som mu tam do kríkov a v podstate si hneď našiel riešenie, ako si vyplniť ten čas. A teď sme si povedali, že super, ľudia majú depresie, krízu, poďme cvičiť pre ľudí. Podľa mňa aj takto tá kríza presne rozdielila ľudí na tých, ktorí teda vedeli nájsť nejaké riešenie a nakopnúť sa k niečomu a tých, ktorých to naozaj že reálne zlomilo. Ty už si to trošku spomenul, že obezita u detí je naozaj veľký problém a že sa to zniekoľkonásobilo za posledných 10 rokov a že tie čísla sú naozaj zlé. Ako vytvoriť návyky u detí, aby z nich boli dospelí ľudia, ktorí majú nejaký vzťah k športu a ktorí teda sa nedostanú do toho štádia napríklad morbidnej obezity? No, deti, ja si myslím, že v dnešnej dobe majú deti najväčší problém s tým, že všetky majú mobily, alebo tablety, alebo počítače, čo je normálne, ale sledujú sociálne siete. Sociálne siete sú podľa mňa zavádzajúci faktor, ktorí zavádzajú deti a vykresľujú iných ľudí v mega krásnom, pozitívnom svetle. Dokonalom. Povedať. No, jasne. A tieto decká sledujú nejaké svoje idoly, či baby nejaké herečky a tak ďalej, ktoré sú mega vyšejpované, trilión filtrami prejdené, ale oni tie filtre nevidia. Aj keď vedia, že sú tam, pozerajú, čo všetko robia a snažia sa opičiť po tých ľuďoch, slávnych. Alebo toho, čo si vyberá, lebo má 1 000 000 followers, tak to musí byť človek, ktorý vie všetko a vie to najlepšie. Jasné. A tým pádom, tým deckám uniká podstata toho života, že obklopujú sa na sociálnych sieťach dokonalým svetom, ktorý neexistuje. A ak sú tie deti pochopí, že ten dokonalý svet neexistuje. To znamená za to, že ja mám 1-2 kg navyše a teraz mám depresiu, lebo henta dala fotku a vyzerá tam brutálne dobre, tak je najvyšší čas dať unfollow a začať sa venovať a obklopovať ľuďmi, ktorí ti ozaj niečo hodnotné prinesú. A možno, že aj nejaký reálny obraz o svojom živote a nie iba takú to dokonalé pozlátko, ktoré, povedzme si na rovinu, dnes je veľmi jednoduché vytvoriť. Ilúzia dokonalého života na Instagrame sa dá vytvoriť naozaj veľmi jednoducho. Takže a väčšinou tí najdokonalejší na tom Instagrame sú najsmutnejší ľudia. Pravda. A tieto naše decká toto sledujú a keď si oni zistia, že teraz, OK, budem sledovať ľudí, ktorí mi niečo dávajú. Budem dávať like ľuďom, ktorí sú podobní ako ja. Budem robiť to, čo robia moji rovesníci, ale dajme tomu, nemusím byť dokonalý. Deti treba naučiť to, aby sa nebali zlyhania. Pretože sociálny svet im ukazuje,
že zlyhať, síce môžeš, lebo hneď za 5 dostaneš nový život a ideš ďalej. Áno. Ale v reálnom živote zlyhanie znamená veľký problém. A tie deti, kto ich to má naučiť, keď nie my, že zlyhanie je nutnosť, lebo len to ťa presne tak, a to ťa posunie ďalej. Takže možno, že sledovať aj ľudí, ktorí ukazujú aj tie nie úplne najpríjemnejšie a najšťastnejšie chvíle vo svojom živote a ukazujú, že proste padnú niekedy na hubu, poviem to presne tak, jak je to, je celkom normálne, môže byť veľmi prospešné. Sledovať ľudí, ktorí teda ukazujú ten život presne taký, aký je. Aj s tými plusmi, aj s tými nepeknými chvíľami. Presne tak. A nemusíš vždy dávať na Instagram alebo na iné sociálne siete celý svoj život. No jasné. Nemusia to vedieť všetko o tebe. Dôležité je, aby tie deti, sme vytvorili v nich návyk. To znamená, že tie deti, ktoré chcú športovať, alebo rodičia, alebo škola, alebo nájsť si kamaráta, s ktorým si vytvoríš nejaký vzťah, že OK, poďme cvičiť. Čo máš ty rád? Ja brutálne rád bajkujem. Ty bajkuješ rád? No, áno, ale nemusím. Rád by som robil turistiku. Tak si vytvoríš tým ľudí, s ktorými ideš bajkovať a tak začneš pomaličky športovať. Tak začneš pomaličky sa niekde posúvať. A budeš dbať na to, aby si hlavne zdokonaloval svoje duševné blaho. Tak ono je to prepojené. Áno, sú aj rôzne štúdie, že keď ti je zle a ideš si zacvičiť, tak vlastne aj ten prísun endorfínov a toho pohybu má za úlohu aj trošku ťa napraviť psychicky. Hej? Keď sa nebavíme o nejakých patologických depresiách. Nie, hovoríme o normálne zdravom človeku, dieťati, tak toto je presne to. A tie deti by sa mali, aj keď idú do posilovne, preto by si mali nájsť človeka, kamaráta, s ktorým idú do tej posilky. Bavíme sa o deťoch v akom vekovom rozmedzi? Toto si povedzme. Keď si zoberieš, že my sme dali nášmu dieťaťu, Dora má 15 rokov, telefon dostala... Tak bavíme sa o takých, že skôr mladých... 12 ročných. Berme o 12 rokov. Mladí ľudia, tínedžeri. Druhý stupeň základných škôl. Áno. Keď sa bavíme ale o deťoch, že malých, že čo môžeme urobiť preto, aby mali nejaké návyky, tak predpokladám, že tamto ide asi zo strany toho rodiča a to, čo vidí doma, tak to potom opakuje a kopíruje aj v dospelom živote. A to nerobí len malé dieťa, to robí aj staršie dieťa. Deti vždy kopírujú svojich, či človek chce alebo nechce, deti kopírujú svojich rodičov. Keď dieťa vidí, že ten rodič príde domov, sadne si, otvorí si fľašu vína, tak si myslí, že to je to správne. Keď rodič príde príde domov a začne sa s manželkou hádať a húčia na seba, tak si tiež nevie predstaviť iný život, sa s tým nejako zmieria, že to je asi to správne. Ale keď vidíš, že to je rodič príde domov, povie decka, OK, mám ešte robotu, ideme na tréningy, tak niekto z rodičov ich vozí na tréningy, niekto na vzdelávanie, cez víkend idete do prírody, zavieríš, OK, či chcete alebo nechcete, sobota ráno odchádzame, turistika. Ale tie deti sa spierajú, robia, neviem čo, nadávajú, ale ty sa musíš snažiť vždy nájsť niečo, čo ich motivuje. Čo ich poteší, no jasné. Zoberieme si, teraz ľudia povieš, Ježiš, ale ja mi vždy poviem, zoberme si špekačky, zoberme si zeleninu, zoberme si, čo máš, dcera má, neviem, čo má, mrku zje, kalera, nezie, ale zje šalát, tak žena nabalí krabičky, teraz my zohodneme sa s kamošmi, ideme tu, pejši tam si zapálime, oheň urobíme a teraz opekáme si. Dobre, že si pokračoval, že tam si zapálime. Ja hovorím, že keď to pôjde do bodky, nie. tak ukážeme deťom, že po tejto... že po turistike jednu cigu. Urobíš si oheň a teraz grillujete, opekáte si. A máte super family time. Je to super family time s priateľmi a väčšinou človek sa, keď má ona nejakú kamošku, tak zober kamošku, ideme spolu, vie, že proste, a to je presne to. Ale je to brutálne ťažké. Ale tak vyžaduje to čas a energiu aj tých rodičov, že to dieťa to nespraví same. Ten návyk sa nedá naučiť. Dieťa chce sedieť stále na telefóne a ležať na posteli. Lebo ja už som bola na tréningu, ale za to nemusíš zasa sedieť na telefóne. Jasné. A to znamená, že ty tie deti musíš učiť. U nás, keď to presiahne určitý stupeň tolerantnosti, tak dcera musí chytiť a musí položiť telefón v kuchyni. A môžeš ísť naspäť do svojej detskej. A je to vyriešené. A nemôžeš v noci pod perinou četovať si a tak ďalej. A to je presne to, že dieťa sa spiera. My sme raz urobili to, že žena sa nahnevala, lebo neviem, Kubo bol celý čas na hrách, ten starší syn. A ona mu zobrala, že vieš čo, chceš či nechceš, všetky veci elektronické do kuchyne.
A on po čase mu otvoril dvere a začal čítať knihy. A tomu zostalo, chvála Bohu, až do dnešného dňa, už má 28 rokov, číta všetky knihy, každý rok si urobil tak na A4, že čo chce prečítať? Takto si napísal všetky knihy, čo chce prečítať a takto si ich odškrtával, jak číta. A on tým, že chodil na angličtinu do anglickej školy tak ďalej, tak vlastne číta všetky knihy v angličtine. Čo ja mu brutálne závidím, lebo ja takú beletriu nedokážem čítať, alebo on číta také knižky, čo sa ťažko čítajú ešte aj v slovenčine mne. Áno. A nie ešte v angličtine, aby som ich čítal. No ale to je presne to. A u detí, keď chce človek vytvoriť pozitívny návyk aj jedno k čomu, tak to musí ukázať. To je jedna vec, ale ty s tým dieťaťom sa stretneš s odporom. Ale ty musíš byť tak vytrvalý, že len činnosť, ktorú ukazuješ tomu dieťaťu, že chceš, aby robilo, 1000-krát zopakovaná činnosť sa stáva návykom. A to znamená, že potom sa to má stať takým návykom, že ako ty, keď odchádzaš z bytu, zatvoríš dvere, zamkneš, ideš a nerozmýšľaš, už rozmýšľaš úplne na niečím iným, lebo si to môžeš dovoliť, lebo máš vypestovaný super návyk. A toto ty chceš urobiť u tých detí, aby išli von, aby išli športovať, aby nerozmýšľali nad tým, že musia, ale že automaticky vedia, že to robia, že prichádza víkend, super, kde ideme decka opekať, alebo ideme na nejakú turistiku. A ja teraz v lese, keď chodím, stretávam stále viac a viac detí, napríklad na Panovej lúke také decka, to boli podľa mňa 16-roční, tam stanovali. To super. Ako super, ja neviem, že čo s tým všetko súvisí, jasné, ale že boli si vieme, ale boli v prírode a nejako sa tam museli dostať. A to sú presne tie krásne veci, ktoré my musíme ukazovať deťom, lebo dieťa je aj v škole. Aj tí učitelia musia na nich pôsobiť. Ale rodič je ten, ktorý určuje smer a je základ. Ty si hovoril, že stretne sa určite rodič aj s tým odporom, kým sa niečo akože stane návykom, ale asi treba neísť len cez odpor, že ja som povedal, alebo som povedal, ale treba do toho dať aj niečo pozitívne, aby to dieťa potom v budúcnosti si nehovorilo, že ja nejdem do lesa už ani za Boha, lebo proste môj otec ma do toho nútil a plakal som a nikdy som ani tú špekačku nedostal. Takže vždy im do toho vymyslieť aj niečo pozitívne, čo tie deti tam bude baviť. A vždy musíš nájsť tým deckám odmeňovanie. To znamená, že nie, že musíš ísť do lesa. Tak mali by sme ísť v sobotu do lesa, budeme grilovať, zoberieme aj našich kamošov, hrúzlikovcov. Jasné. Ideme tam, bude super toto. A keď prídeme domov, tak vieš čo, potom, ak chceš, môžeš ísť teda s tou kamoškou, môžeš ísť šopovať do mola. Alebo, že môžeme ísť, čo si chcela si kúpiť nejaké si trička. Dobre, tak potom poďme sa pozrieť, pôjdem po obchodoch s tebou. Super. A to je presne to, že cesta menšieho odporu. A ty ju urobíš, lebo vždy tie deti musíš urobiť blafák na tie decka. Ale nie len na decka, aj na dospelého človeka. Koľkokrát musíš použiť nejakú psychológiu, aby... Také, že nemôžeš ísť vždy takto, lebo aj ten dospelý sa naserie, ale niekedy musíš ísť takto dookola. Trvá to síce dlhšie, ale nakoniec... výsledok sa dostaví. A výsledok on povie potom, ale keby sme urobili toto, hovorím, tak poďme takto, super. To ja používam napríklad aj pri obezných, hej. Keď s nimi robím, tak koľkokrát človek musí použiť nejaký blafáčik, aby dosiahol to, čo chce. A vždy to dosiahneš, len ťa to stojí mega veľa energie. A plus teda, mne sa ešte veľmi páči, že začínam vidieť aj nejaké gymy, posilňovne, kde ľudia už môžu chodiť reálne aj s malými deťmi. Že oni si ide zacvičiť a to dieťa tam je. A už len to, že to dieťa je v prostredí, kde vidí, že môj rodič cvičí a nemusí si ešte ani uvedomovať podľa mňa, že cvičí, ale je v tom prostredí, tak tiež sa tam tvorí nejako návyk, takže nemôžeme chcieť od detí, aby nemali obezitu, keď my ako rodičia, alebo keď rodičia teda nemajú vzťah k tomu športu a neukazujú dieťaťu tú cestu. To je jasná vec. A teraz sú všelijaké tie gymy alebo rôzne programy aj online pozitívne, kde cvičia, že mamičky s malými deťmi po pôrode a tak ďalej. Len tedy si musia tiež aj mamičky uvedomiť, že aký je ich cieľ, čo chcú dosiahnuť tým cvičením, neísť cez bolesť, vytvoriť si nejakú pozitívnu komunitu, zaradiť do toho cvičenia dieťa, lebo drepy sa dajú robiť aj s dieťaťom, že ich toto máš si povedzme, lebo kopec mamičiek napríklad a možno, že aj otcov na materskej dovolenke by tiež sa chceli nejako vrátiť do toho alebo cvičiť, ale nemajú na to veľmi priestor. Ale presne, že ono sa to dá robiť aj doma, že nezdvíham veci s ohnutým chrbtom, ale viem ísť akože do nejakého pekného drepu. To je to, že vypestovať si to a že naučiť sa sledovať také kanály, kde ťa fakt niečo učia.
A fakt, že ja som videl na sociálnych sieťach také, že fakt, že mamičky cvičia s deťmi a celku super, dáš si minibandy okolo kolien, vieš, teraz si dáš už tu všetky tie, tu dáš malého, malú nosič a teraz ty ideš variť, hej. No tak si pri kuchynskej linke, akože jasná vec, je to strašne otravné, ale je to o tom, že vypestovať si takú chuť do toho, že ty to robíš, že to chceš robiť. Že vlastne dve v jednom. Aj navarím, aj sa postaram o dieťa 3 v jednom a ešte si do toho aj zacvičím. Presne tak, ale musíš mať z toho taký entuziazmus, že máš z toho rádo, že ty dáš to dieťa a povieš si, super, idem variť, stojím pri kuchynskej, krájam, takže urobíš, že nakrájam cibulu, urobím 20 repov, nakrájam toto, robím side stepy, alebo vieš, a ty vieš stále robiť. Kamošku, ktorá robí toto a že som u nej na návšteve a vidím, že robí toto, tak normálne, ja neviem, že ako by som reagovala, asi by som sa opýtal, že si v poriadku. Áno, je to drbnuté, ľudia si povedia, tebe úplne šíbe z toho cvičenia, ale nie je úplne až tak doslova do písmena. Ja to možno teraz trošku preháňam. Ale tak sú dní, kedy sa naozaj nedá a človek je veľmi unavený a aj tá spánková deprivácia tam vplýva do toho. Áno, spánok je dôležitý, ale vždy sa dá cvičiť. Neexistuje deň, že si tak dodrbkaný, že sa nedá. No, vždy sa dá urobiť aspoň toľkoto a veľakrát toľko to urobí z teba to, že zápäti sa ani nenadýchneš a už máš otrenované toľko. Áno. Ale to je to, že vieš, ľudia zabúdajú na to, že na to, aby si bol úspešný, a to je jedno v akom obore, sú dve dôležité veci. Je ten entuziazmus, to nadšenie a to robí to s láskou, ale všetko, že robí s láskou. My si robíme, až my sa zobudíme, koľkokrát si nasraží, že sa zobudil. No jasne. A veľa ľudí je takých, idem do roboty, do roboty. To je super, lebo zobudíš sa ráno úplne nahnevaný na celý svet a potom čakáš, že budeš mať dobrý deň. Ale to sa nestane, lebo ty si podľa mňa potom ešte pritiahneš tie veci. Presne tak. Že ty si nahnevaný, potom prídeš do obchodu, tam je niekto nahnevaný, teraz vy sa pohádate a potom čakáš, že nejaký zázrak sa stane. Práve preto tam je dôležité by mať ten entuziazmus, tú radosť zo všetkého, čo robíš. A potom je ďalšia vec, že tvrdá práca a plánovanie. To znamená, ty úspech bez toho, aby si naplánoval deň dopredu celý deň alebo celý týždeň, jasné, že vzniknú aj zmeny, sa nedá dosiahnuť ten úspech, lebo to sa nedá. Ty, pokiaľ nenaplánuješ si to cvičenie, nenaplánuješ si stravu, nenaplánuješ si obchod, učenie, s dieťaťom strávený čas a keď si to takto nejako naplánuješ, tak vieš, že nič neskypneš. Ako náhle to nemáš, tak je na 1,000,000% isté, že vždy príde niečo dôležité a povieš si, že čo to, mal som myslieť, že serem na to, pôjdem zajtra. To tak nefunguje. Tak sa úspech nebuduje. Úspech sa buduje to, že poctivo si plánuješ, je to drina, ale tak sa buduje úspech. Že ty pomaličky plánuješ a tvrdo pracuješ na každým jedným krokom. To ľudia, keď si myslia, že človek je úspešný a že dostane úspešný človek sa stane, že takto. To neexistuje. Za úspešnými ľuďmi stojí tisíce hodín tvrdej driny a tvrdého plánovania. A radosti z toho, čo robia. Bez toho sa to nedá urobiť. Tak ako vrcholový športovec, keby nemiloval ten svoj job, ten svoj šport, lebo preto si to vybral, že je, tak nikdy v živote, jasné, že sú aj zlé chvíle, ale nikdy v živote ten úspech nedosiahne. A vrchol toho úspechu, úplne tú vrch pyramídy, závisí potom už od takých mega malých detailov, že kto dokáže sa stať dosiahnuť ten vrchol, alebo nedosiahneš ten vrchol a zostaneš pod spodkom, ale aj tak si úspešný. A to je aj, či je to v športe, či je to v biznise, či je to v podnikaní, alebo ja neviem, v malovaní. Nedá sa nič urobiť. Michelangelo Buonarroti by nebol úspešným socharom, neurobil by Sixtínsku, neurobil by sochu Davida, keby každé ráno ten blbec nevstal, v zátmi o 4:00 chytil pravou rukou ceruzku, nenamaloval ľavú ruku, ľavou ceruzku nemaloval pravú ruku a tak sa vybral do kolegia, kde išiel kresliť. Ale to sú presne tie veci, že on to robil s láskou, lebo jeho to bavilo. Chápeš? Ty si taká dávka motivácie. Ale nie, ale to sú presne, ale on to urobil, to je, vieš čo, to je pre mňa, tá kniha od Michelangela Buonarrotiho Kameň a bolesť, jeho životopis, pre mňa je najväčšia inšpirácia, lebo zoprel sa kresťanstvu. No akože k cirkvi, nie, to je jedno, aké je. Lebo nechcel robiť to, čo chceli oni od neho. Čo sa mi brutálne ľúbi, lebo mal svoju víziu, svoju hlavu, prečo by som mal kresliť svetúškárov, keď ich nechcem kresliť. Hej? Lebo boli umelci, ktorí to kreslia, hej? Ktorí to robia, vyžívajú sa v tom, alebo využívali benefity, že ťa cirkev podporovala.
mne sa ľúbilo to, že on sa dokázal zoprieť tej dobe a išiel si s tou svojou cestou a dotiahol dokonalosť do úplne, že do vesmírnych vecí. Rozmerov, no jasné. Do rozmerov. A tie jeho sochy, keď sa pozrieš na sochu Dávida, tak máš sa ju chytať, máš ju chuť ohmatkávať, ten mramor, lebo to je dokonalosť. Hej. A ľudia si musia uvedomiť, že nikdy neexistuje, nikto nie je mega dokonalý. A hneď na začiatku. začiatku. Ale každý by mal chcieť sa približiť k dokonalosti, lebo to ťa posúva dopredu. Ty si hovoril, že potom prichádzajú aj nejaké zádrhely a také tie obdobia, kedy to nie je dobré a ja tiež vlastne asi nepoznám úspešného človeka, ktorý by povedal, že ja som nemal žiadne problémy alebo že nikdy som nemal chuť skončiť. Ako sa vyrovnať možno, že s nejakými mentálnymi prekážkami alebo bariérami v boji napríklad proti obezite? Určite sa s tým stretávaš aj v extrémnych premenách. No, v extrémnych premenách tí ľudia sú jasná vec. Ty prídu do extrémnych premien, vybereš si ich, sú mega šťastní, ochotní sú ti slúbiť aj pečienku, tak že ti darujú. Motivácia na začiatku je podľa mňa absolútne že obrovská, ale určite príde moment, kedy to nejde tak ľahko. 3 mesiace, ešte sú motivovaní. 6 mesiacov, motivácia výrazne páda. Aha. Lebo 6 mesiacov je masaker. 7. mesiac prichádza asi jedna z najväčších kríz. Akože tak vieš to až tak zgeneralizovať, že naozaj to platí skoro u každého? Za tých 5 sérií, čo sa tomu venujem, tak plus minus, niekto má väčšiu, niekto menšiu, ale tak asi nejako to prichádza medzi možno to rozpätie, že 5 až 7 mesiacov je to najväčšie. A potom prichádza u niekoho kríza v závere, keď máš urobiť tú čerešničku. To posledné, že to posledné, že ešte musíš byť tvrdší, lebo už si schudol strašne veľa. Ale to tvoje telo je vyštímané, tvoja myseľ je prázdna. Ty si normálne, že ty prichádzaš takto plný a energeticky všetko a tá energia ti odchádza, aj tá myseľ sa ti vyprázdna. Ty si zrazu na konci a naber znovu energiu, aby si ju naplnil ten pohár. A tedy závisí od toho, aby si mal okolo seba super ľudí, ktorí ťa podporujú, ktorí ti hovoria pravdu, ľudí, ktorí ti naozaj chcú pomôcť, aby ty si pochopil to, že nechudneš teraz ani kvôli tomu, že si v extrémnych premenách, ani tomu, že je tam Maroš Molnár s tebou, ale chudneš preto, že sa rozhodol zmeniť svoj život. A že sa rozhodol niečo urobiť ináč, ako si doteraz robil. Možno, že nájsť tú motiváciu, ktorá tam bola úplne na začiatku. A presne, a vrátiť sa k tomu a pochopiť to, prečo to človek robí. Aká je veľmi dôležitá napríklad práca terapeutov alebo psychológov, možno že až psychiatrov pri takýchto prípadoch? Pretože Bessel van der Kolk, ak sa nemýlim, napísal vynikajúcu knihu, jednu z mojich najobľúbenejších, neviem, či si čítal, Telo si pamätá, ktorý tiež hovorí, že napríklad aj obezita je veľmi často spojená s nejakými traumami z detstva, zneužívaním v tom rannom detstve a podobne. Stretávaš sa aj s takýmito zádrhelmi, kedy vieš, že ten človek maká, fyzicky snaží sa, ale jednoducho to nejde a potrebujete prácu možno, že toho terapeuta, ktorý vie tam odblokovať niečo, čo vás potom posunie ďalej? Áno, je veľa prípadov takých, ktoré majú niečo hlboko niekde v zadnej komórke zachované a ho to v určitom momente ho to brzdí, alebo také seba priznanie, ale na to presne v extrémnych premenách je psychológ, ktorý vlastne sa snaží prísť na tú chybu a naučiť, ako s tým buď pracovať, alebo ako to rozpustiť proste, že musíš si to priznať, aby si sa mohol posunúť ďalej. Ja neviem, niekto bojuje s tým, že nenávidí matku, nenávidí otca, lebo ja neviem, rodičia sa rozviedli a otec ho nejako bil, ale proste nejaká hlúposť. A nechce sa stretnúť s otcom. Ale príde okamih v tých extrémnych premenách, dajme tomu, a napríklad ja prídem na to, že viem, že je tam. Ale dajme tomu, on nechce so psychologom hovoriť, lebo taká dogma, že psychológ, že áno, ja nie som cvok. Áno, presne. Hej. A tak ďalej. A ten človek príde na to a teraz ty vieš, že potrebuješ urobiť to, aby on sa zmieril s tým rodičom, alebo aby priznal v sebe niečo. Napríklad, ja neviem, príklad. Niekto je homosexuál, ale nikdy v živote to neprejavil, ale vie, že je. Lebo tá doba, alebo v tej ste sa vyrastal, si to nepripustila, to prostredie, rodičia a tak ďalej, proste nevedel sa s tým stotožniť. Teraz fabulujem, nie je to tak. Jasné. A teraz sa stane to, že ten človek, ty s ním robíš, super človek napríklad,
ale nepustí ho to ďalej. Toto ho nepustí ďalej. Lebo toto ho zožiera a on, dajme tomu už teraz, keď bol tlstý, mu to možno až tak nevadilo. Ale teraz zrazu začína spoznávať svoje telo a začína sa mu otvárať mega veľa možností. A teraz zistí, že vlastne toto je jediná vec, že potrebuje to dať von, aby bol slobodný. Žiť lepší život možno. No a vtedy ako? No a vtedy prichádza aj ten tréner, aj psychológ. Jasné. Každý má inú formu komunikácie. Jasné. A tedy ja napríklad sa snažím s ním rozprávať a tráviť čas tak, že mu všetko vysvetľuješ a stojíš pri ňom, aby to vyšlo von, že sa nič nedeje. Že nič není zlé, každý je nejaký. Spraviť nejaké bezpečné prostredie. Tak. A ľudia si musia uvedomiť teraz hociako, že každý jeden z nás je jedinečný. Každý je výnimočný a niečím zaujímavý. A jedno, že či si taký, hen taký, ale si výnimočný. A tí ľudia, keď si uvedomia tú silu, že každý jeden z nás je iný, to je na tomto krásne. A nehabíme sa za seba. Či máš nos tak, alebo máš také uši, alebo si gej, alebo si lesbička, alebo to je jedno, čo si. Musí si vážiť sám samého seba a nebáť sa za to, čo si. Teba hovoria aj podľa mňa skúsenosti, lebo vidím na tvojich očiach, že sa ti premietajú rôzne príbehy pred očami. Máš nejaké, na ktoré si naozaj extra hrdý? Ja viem, že ten formát je naozaj extrémne silný a ja sama niekedy nechápem, že ako je možné, že takto sa to dá, alebo že človek s takýmito prekážkami to dokáže. Ale predsa len musí byť pár prípadov, ktoré fakt vyčnievajú, na ktoré keď si spomenieš, tak teraz máš napríklad, že zimomriavky a povieš si, že ty kokos, tak toto sme spravili taký kus roboty, alebo že toto bol taký človek a takto sa nám to podarilo, alebo že ten človek ťa tak niečo naučil. Máš takéto nejaké prípady? Vieš čo, ja by som, asi by som ublížil 48 ľuďom, s ktorými som prišiel do styku, keby som vyzdvihol jedného, alebo dvoch, alebo troch. Vždy sú silnejšie, slabšie také prípady, alebo ľudia, ktorí ti viac prilnú k srdci ako ti druhý. No, jasne. Ale každý jeden ťa niečo naučí. Každý jeden ťa naučí, ako s niekým komunikovať a ako sa snažiť komunikovať a nezatvoriť mu dvere hneď na začiatku, aj keď je nesympatický. Lebo ako sa hovorí, že prvý dojem neurobíš dvakrát. Hej? A ty, keď sa s ním stretne, tak si hneď vytvoríš nejaký názor na neho. A veľakrát sa stalo, že ten človek z toho, aký bol, mal iné vystupovanie, ale keď som ho časom spoznal, mal úplne iné a si sa dostal k nemu, bližšie k tomu srdcu, tak si zrazu zistil, že mega človek, že je brutálny, a veľakrát hrá nejakú formu len na verejnosti inú, aby sa ale možno, že nejako ochránil. Presne tak, aby sa ochránili. Čiže každý jeden z tých príbehov je brutálne zaujímavý a každý ti niečo dal a zostal ti nejako hlboko v srdci, ale možno aj keď nechcem povedať, že ten Jano Hodon, že schudol najviac, že je to najsilnejší príbeh, mne sa ľúbi napríklad, že každý, kto to dokázal, si našiel niečo, prečo to robí. Hej? On bol napríklad silne veriaci založený a robil iné veci a on si potom povedal, že najvyšší čas Bohu splatí to obžerstvo tým, že už nebude žrať a že bude dodržiavať všetkých tie, neviem, či to je koľko, to je tých 10 tých príkazení. Neviem ani ja teraz. Ja neviem, ja nie som veriaci, takže neviem toto a sa ospravedlňujem, ak to nejakí veriaci počúvajú, ale že a on si našiel tú cestu, aby sa odplatil. A on v tom vytvoril si tak silnú motiváciu, ktorá ho dostal rúžu, dostal 1000 chorôb, ale počas toho roku, ale vždy našiel spôsob, ako sa dostať naspäť, alebo ako trénovať. Ja nemal rúžu, nemohol chodiť. Tak on si láhol pod boxeristický mech a kýval ho, udieral zo spodu. Proste našiel riešenie, ako spalovať kalórie a vydávať tú energiu, aj keď chodiť nemohol. A toto sú presne tie veci, že človek, keď má tú motiváciu tak strašne silnú, tak vždy nájde cestu. A tak tento príbeh ti potom zostane a potom ho pripomína vždy niekomu, že vidíte, ale keď to tento dokázal a mal 285 a celá rodina sa starala o neho a on schudol 185 kg. Tak to môže byť veľká motivácia inšpirácia pre každého z vás. Alebo sú ženy, ktoré
sa manželstvo... No, zober si, že máš manžela, alebo manžel má ženu, ktorá má 180 kg, alebo 170, hej? A ty si normálna žena. A máš manžela, čo má 180 kg. Tak tým pádom ty si odsúdená na starostlivosť od toho muža. No jasné. Doživotnú. Ale keď nájdete spolu cestu, ako si pomôcť, lebo aj ty chceš začať žiť, máš 30, máš 40 a má ti život skončiť to, že sa ide starať o svojho obézneho muža, ktorý za to môže svojím vlastným pričinením. Tak také manželstva podľa mňa nikdy nevydržia dlho od času niekto odíde. No jasné, tak aj to asi aj celkom prirodzené. Ja, jasné. Ty máš svoj štýl aj trénerstva, máš niečo naučené, niečo ti funguje, ale sú samozrejme ľudia a tréneri, ktorí majú možno, že na niektoré veci iný názor. Ako sa vysporiadávaš napríklad s týmto? Že každý, že možno, že niektorí tréneri robia robotu, na ktorú keď sa ty pozrieš, tak si tak prevrátiš oči a oni možno, že sa podobne pozrú na teba. Jasné. Alebo tiež si povedzme, tých prístupov k cvičeniu je naozaj, že strašne veľa a nemôže sa, alebo je možné povedať, že iba tento jeden je ten správny? Nie, to sa nedá povedať. Ciest k cieľu je milión. A ku každému inému cieľu, alebo k inému, keď hovoríme, že Jožko ide do cieľu B, tak sa tam dá dostať úplne tak sa dá dostať rôznymi, cestou, ale ty musíš nájsť ako tréner tú najefektívnejšiu cestu pre Jožka. Ty ho môžeš urobiť, že bude sa takto krútiť a sa dostaneš, hej? Áno. Ale ty chceš urobiť tú najefektívnejšiu, čo s najmenšími prekážkami a čo najpriamejšie sa dostať cieľu. Áno. Ja som nikdy v živote nehodnotil trénera, ktorý trénoval niekde, ani som si nevšímal na štadióne, keď niekto trénoval, že ako trénuje. Mňa to nezaujímalo. Lebo naučil som sa, že porovnávanie sa s druhými zabíja radosť toho, čo ty robíš a prestane sa sústrediť na svoju vlastnú robotu. Lebo sa už sústrediť na niekoho iného. Prečo on to robí? A vieš, serem na ňo, rob si ako chceš. Ja si robím svoje a potrebujem odrobiť svoju robotu čo najlepšie, aby bol spokojný so mňou ten človek, nie s tebou. A keď ty chceš to tak robiť, tak to rob. Je to šajzek, ale hej, ja si to nebudem všímať, lebo ma to ani nezaujíma. Mňa to nikdy ani nezaujímalo, aby ja som porovnával alebo hodnotil iného trénera a hlavne mi to ani neprislúcha, pretože jeho niečo, a prečo to tak robí, ho niečo k tomu vedie. A keď on je s tým spokojný a dosahuje výsledky, OK, a ten zverejnec je zdravý, není zranený a tak ďalej, tak prečo nie? Tak aj tak sa dá dosiahnuť cieľ. Aj takto, aj tak. To je... Takže tých ciest je naozaj mnoho. Je mnoho a nikto nevie, ktorá je tá najsprávnejšia. Povedal Maroš Molnár, ktorý tu dnes s nami bol. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Nezabudnite nám dať odber. Nové časti nájdete na YouTube a taktiež na všetkých streamovacích platformách. Ďakujem, že ste nás sledovali. Ďakujem. A ja ďakujem.